Vítajte pri podcaste Dvere do Korán. Ja som Matúš, toto je môj otec Vlado. Ahoj. A v dnešnom dieli sa pozrieme viacej, čo formovalo môjho otca a celú jeho cestu kariérou v Gave. A tak, ako som to práve povedal, si môj otec. Čiže ja som vo veľkej časti od začiatku tvojej kariéry si ju nepamätám v podstate. Áno. A ja by som sa chcel úplne od začiatku dostať až vlastne k tomu, čo robí teraz Gavu Gavou. Áno. Začína to ale vždycky cez teba, keďže si ju založil. Viem, že Gava je založená na technike a to bol asi aj ten dôvod, kvôli ktorému vlastne sme sa dostali do manufaktúry a do výroby. Čiže viacej by som chcel možno počuť o tej technike. Kedy si prvýkrát zistil, že ťa baví technika? Tým, že som z Považskej Bystrice a v Považskej Bystrici reálne v tom období, keď som sa narodil a býval tam, bola jedna veľká firma, Považské strojárne, ktorá zamestnávala 14 000 ľudí, tak vlastne skoro všetci, okrem nejakých služieb, alebo, ja neviem, lekárov a nejakých podobných vecí robili v strojárniach a boli vlastne technici. Chtiac, nechtiac. Takže to sa stalo samozrejme aj mne. Matka bola technička, otec čiastočne tiež, aj keď teda robil niekde inde. A bolo to také samozrejme, v Bystrici je to samozrejme, že každý je strojár. Jasne, takže bolo prirodzené, že proste ani si nerozmýšľal, keď si bol mladý, že čo. A kedy si sa tak prvýkrát s tým stretol, že OK, že toto je možno niečo, prečo mám nadanie, alebo prečo ma baví? Mal som veľké nadanie rozoberať všetky veci a niekedy sa mi ich podarilo aj postavať. A veľmi ma to tešilo, keď sa mi podarilo to, čo som rozobral, postavať. A časom, ako človek bol starší a uvedomoval si niektoré veci, tak už to nerozoberal len tak z plezíru, že som zvedavý, čo tam je, ale aj, že toto je nejako pokazané, tak keď toto vyrovnám, tak to bude fungovať lepšie. Takže rozobrať, vyrovnať, zložiť. Pamätáš si nejaký taký príklad, čo si? Bicykel úplne, to mali všetci, od malého pioniera, starého bicykla, až po bicykle, na ktorých sme jazdievali. V podstate prvý bicykel, ktorý som reálne používal na jazdenie, na dopravu by som to nazval po Slovensku, tak som si musel postaviť vlastne zo súčiastok, nehovorím, že kompletne celý, že by som, ja neviem, dal dohromady prehádzovačku, ale proste postavili sme súčiastky, teda zoznali sme súčiastky a postavili bicykel a začali na tom jazdiť. Normálna vec, ako nič neobvykle úplne. Nič neobvykle, takže všetci chlapci na ulici si stavali bicykle. Pochopiteľne. To som nevedel, že Považská bola takto silno strojárska. Vyrábali sa tam motorky, vyrábali sa tam stroje, vyrábalo sa tam letecké motory, tam sa proste vyrábalo skoro všetko. Takže vlastne potom stredná škola priemyslovka, čo viem, že bola v Považskej, tak to bola úplná, že samozrejmosť. No o tom sa vôbec v našej rodine neuvažovalo, že nejakú školu sa niekto dá po základnej škole. Moja sestra chodila, moja sestra? Moji rodičia sa spoznali na priemyslovke, chodili do jednej triedy, mali jedného triedneho. Ten istý človek bol triedny mojej sestre 4 roky, ktorá je o rok a pol odo mňa staršia. A ja keď som nastúpil na priemyslovku, tak posledný rok bol triedny aj mne, takže my sme mali celá rodina jedného triedneho. Všetci ste mali jedného triedneho? Wow. Ktorý začínal učiť vtedy, keď teda moji rodičia nastúpili do školy popri zamestnaní a končil teda, keď som končil, ja myslím, že rok potom, ako ja som odišiel zo strednej, odišiel aj on, takže pán profesor Jucha. Pán profesor Jucha. Zdravíme. Možno zdravíme, neviem. Možno zdravíme. A v podstate v tej strednej škole, keď ste mali všetci jedného triedneho, tak bolo to také, ako keby väčšie pochopenie pre tú školu, keďže všetci na ňu chodili, že proste vedeli ti, keď si povedal, že ten, neviem, jak sa volá, pán Jucha. Pán Jucha mi robil taký a taký problém, tak to bolo. Pán Jucha mi nerobil problém, niekedy sme robili problémy jemu. My sme sa s ním často hádali o politike v tej dobe, ale na strednej škole bolo spustu kantorov, ktorí dokázali naučiť veci. Neuveriteľné spomienky zo strednej školy. Čo ti najviac dala tá stredná škola? Keď hovoríš, že okrem kamarátstiev a toho poznania, že veci okolo teba sa dajú pochopiť lepšie, tak
ma pripravila v podstate ako keby na ten technický život. To, čo viem, z techniky som sa naučil reálne na strednej škole. Základy sú tam. Ani nie, že základy. Väčšinu toho, čo sa dá používať. Na tej vysokej škole tam ideš do detailov. Tam už ako keby staváš na tom, čo si sa naučil na strednej škole, ale pre život používaš tú strednú školu. Tak ako je niekto proste sa naučí v autoškole šoférovať a šoféruje, tak na tej vysokej škole sa naučí, ako sa vyladí motor, ako sa proste urobí lepšia zmesná pneumatik. Proste tie veci, ktoré bežný človek nepoužíva, len keď sa tomu venuješ ako veda alebo výskum. Jasné. A ktorý predmet si mal najradšej? Ja som mal veľmi obľúbený predmet, sa to volalo, kontrola a meranie. Učil nás to geniálny profesor. Bolo to o predmete, alebo bolo to o profesorovi? Vždy je to o profesorovi. Neexistuje dobrý alebo zaujímavý a menej zaujímavý predmet. Existuje len kantor, ktorý ťa zaujme alebo nezaujme. Takže vždy je to o kantorovi. Vždy. Ako som mal na základnej škole, som miloval dejepis, lebo sme mali skvelú dejepisárku. To boli proste hodiny. To bol film, jeden film, ktorý sme žili, boli súčasťou toho filmu na dejepise, tak na strednej škole bol neuveriteľne nudný ten istý predmet. To proste bolo úplná nuda. A táto kontrola merania na strednej škole nás učil pán profesor Sidor, klobúk dolu. Neviem, či je to predmetom tohto podcastu, ale o tom sa dá celý podcast natočiť zvlášť, ak to bolo. Mali sme známky do 10. Mali ste známky do 10? Do 10. Odpoď vyššie boli 5. Ale akože... Odpoď vyššie boli 5, ale není 5 ako 5. Iná hodnosť 5? Zásadne iná hodnosť 5. Tam to naozaj bola veľká hodnota. Skúšalo sa, odpovedal si presne 1 minútu. Odpovedali naraz 2 ľudia. Mal na to, postavil si na to stroj, kde si mal proste otázky. Počkaj, čo spravil? On si postavil stroj na to, aby ťa skúšal. Wow, okej. Pred umelou inteligenciou, áno, dostal si súbor testov, ty si minúta a išiel si a ty si čukal, mal si 10 otázok. Čože? Písal si iba kódy odpovedí a na konci on strčil kľúčik, otočil tie, čo sa vysvietili dobre, tie, čo sa nevysvietili zle. Tak to je frajer, tak to je veľký frajer. 1 chyba jednotka, 2 chyby dvojka, 3 chyby trojka, 4 chyby štvorka, 5 chyb 5, 6 chyb 6, 7 chyb 7, ale od 7 si už písal pozdrav domov, 8 chyb 8. Pozdrav domov, že že dostal som 8. Pozdrav znel tak, že si ho musel napísať technickým písmom na papier, normálne cez šablónu. Znelo to tak: milí rodičia, napriek tomu, že ma môj drahý súdruh profesor Sidor chce naučiť kontrolu a meranie, som tak hlúpy, že sa vôbec neučím a ešte aj podvádzam. Tak, to je frajer. Okay. A keď si nedoniesol, tak sa ti zväčšoval formát, zložiť, kým si nedoniesol všetky tresty, to malo svoj dôvod, prečo to takto bolo, tak on ťa nepustil k maturite ani k ničomu. Na tom predmete kontrola merania sa robili také elaboráty. Vždycky to bola taká skupinová práca a každý musel napísať elaborát, ktorý mohol mať iba jednu stranu. Mohla byť hociakým malým písmom popísaná, ale nemohol si prekročiť jednu stranu, oboje strany A4. OK. To si odovzdal a to všetko išlo do tvojho spisu. Každý mal zvlášť spis. To znamená, že keď všetci mali všetky elaboráty spravené, tak ich spisy vážili rovnako. To je moc. Na konci roku do toho tvojho spisu išli všetky tvoje tresty, ktoré si dostal, tie sa tam všetky zbierali. A keď si nedoniesol trest, tak to bol väčší. Akože znásobil sa formát. To znamená, tebe pribudala hmotnosť v spise. No a na konci, keď si mal nejakú nerozhodnú známku, ja neviem, medzi 1 a 2, alebo medzi 2 a 3, tak on to jednoducho hodil na váhu a hneď bolo jasné, že či je to jednotka alebo dvojka. Plus ešte, v tom období nebolo jednoduché zohnať veci, dali sa kupovať odpustky u neho. On mal aj nejaký iný život okrem tohto, lebo toto znie ako strašne veľa úsilia. Toto bolo neuveriteľne dobré. Toto bolo skvelé, naučil ťa samostatne rozmýšľať. Dám ti príklad. Nikdy sme sa nevideli, nepoznal našu triedu a skús si predstaviť, že nepoznáš 30 ľudí a máš z nich vybrať 5, máš poskladať 5 skupín, ktoré budú mať
rovnaké rozmiestnenie šikovných a menej šikovných žiakov. Okay. Ako by si to spravil? Úloha. Aká úloha? Kebyže mi dáš 5 minút? Veľmi jednoduché. Jeho otázka bola, kto prepadol? Nikto neprepadol. Nerozprávajte, kto prepadol? Ak jeden zdvihol ruku, poď sem, môj pekný. Teraz mi pekne povieš, od koho opisuješ úlohy. Ja neopisujem úlohy. Ako ne? Povedz mi, od koho opisuješ úlohy. Od toho. OK, to sú vedúci skupín, ostatní sa rozdelajú. OK, to sa mi páči. A máš rovnomerné rozdelené skupiny a všetci fungujú rovnako. Inak sa ti budú dávať dobrý k sebe a zlý k sebe. To ale nemôže urobiť na začiatku roka. Nie, tak to sme mali... Ten prepad tretí, štvrtý ročník. Jasné, 3., 4. ročník sme mali ale naozaj veľmi, veľmi pekné veci sa tam učili. Mal si tam veľký priestor na to, aby si sa prejavil a zároveň si nedostával spustu informácií, ktoré by ťa nebavili. Jasné. Vyrovnal sa tomuto učiteľovi ešte niekto na vysokej škole? Mal som dobrých kantorov, tam je trošku iný štýl učenia, takže tam ide o to, ako kto vie vysvetliť látku. Na vysokej škole sme mali pani docentku Hrivňákovú, ktorá v podstate učila už nášho vtedajšieho dekana. Takže my sme hovorili, že Dáša, všetci volali Dáša, len teda pred ňou sme volali pani docentka Hrivňáková, ale pri komunikácii s ostatnými kantormi to bola Dáša. A hovorilo sa, že keď spravíš Dášu, tak už si inžinier, už ti chýba len tá bodka za tým. A to bolo v 3. ročníku. To nebolo, že v 4., to bolo v 3. A že kto spravil Dášu, tak to mal Dáša. Dáša bola neuveriteľná kantorka. Učila fyzikálnu metalurgiu a na jej prednášky si musel chytiť fleka aspoň pol hodín dopredu, inak si nemal miesto. Bez toho sa to nedalo ani spraviť, ten predmet. To bolo z dôvodu, že ona je tak zaujímavá, alebo keď nemáš účasť, tak... Nie, že keď nemáš účasť, vôbec nejde. To proste si nepochopil tak zložitú látku, bez toho, že by ti to ona vysvetlila. Koľko mala rokov, keď ste? O 2 roky mladšie ako hnedé uhlie. Neviem. Jasne. Ale ako bola skvelá kantorka. Skvelá, fakt. No, ako veľké esa si veľké esa. Niektorí ľudia boli veľké esa, niektorí boli naozaj, že som rád, že som zabudol. Hej. Ale ako boli medzi nimi skvelí ľudia. Ja som sa chcel spýtať takú otázku, že čo ti najviac ako keby pomohlo v tvojej kariére z toho, čo si sa naučil na týchto technologických a strojárskych školách, ale na ňu aj viem odpoveď. Viem, že si mi zvykol hovoriť, že si neznášal lepenie. Ja som študoval materiálovú technickú fakultu na STUčke v Trnave a 3. a 4. ročník sa delili do odborov a ja som si vybral zváranie a súčasťou zvárania alebo takým pododborom bolo aj lepenie. A priznám sa, že lepeniu naozaj som to nedával. Nerozumel som tomu úplne dopodrobna. Pri tom zváraní to bola mikrometalurgia, to sa dalo pochopiť. Ale to lepenie mi bolo také cudzie stále. A platí, že to, čo máš najmenej rád, tak tým sa nakoniec živíš. Živím sa lepením. Čiže teraz, všetky technológie, čo sú tu, tak sa točia okolo lepenia. Áno, však to je naša práca. Samozrejme. A vedel si už počas vysokej školy, že čo chceš robiť? Jasné, že nie. Nie, úplne, že... Počas vysokej školy som proste tým, že som začal v 89. a končil v 93. tak to boli také časy, kde sa všetko menilo a otvárali sa nové možnosti. A viem, že počas vysokej školy som začal brigádovať alebo predávať hračky, ktoré švagor vyrábal. Takže tam som sa stal relatívne finančne nezávislý od rodičov, kde teda rodičia už nemuseli dávať peniaze. Bol som schopný sa posledné 2 roky uživiť sám, ale... Vysokej školy, čiže... Áno, ale čo budem robiť, o tom som nemal predstavu. A potom z tej brigády to plynulo prešlo do práce po... Po vysokej škole som nešiel na základnú vojenskú službu, ale radšej som si vybral civilku. Išiel som robiť chatára do jednej environmentálnej chaty v Maninskej Tiesňave, ale tá chata ma nevedela platiť
ale ako civilkár som musel dostávať plat, tak som chodil k švagrovi do firmy pracovať a on ma ako keby sponzoroval. Takže ja po tej chate som vždy išiel k nemu do firmy a robil som vo firme veci. U neho. A to si... Rôzne. Konštruovali sme hračky, riešil som sklady, ja neviem, urobil som si kurz podvojného účtovníctva, proste všetko, čo sa v malej firme robí. Tak, univerzálna náplasť. Tak. Neviem, či dobrá, ale univerzálna. Chápem. To občas treba. A skončila ti civilka. Áno. A ako to pokračovalo ďalej? Zamestnal som sa u švagra, pokračoval som plynulo ďalej. A tým, že som si na chate našiel svoju budúcu manželku, tak v 97. sme sa zobrali v októbri a dohodli sme sa s manželkou, že budeme bývať v Považskej Bystrici, pokiaľ jej nájdem vyhovujúcu prácu. Manželka je zdravotná sestra a v tej dobe to nebolo také úplne easy nájsť vyhovujúcu prácu v zdravotníctve a mne sa to nepodarilo. Takže keďže som nenašiel prácu v Považskej Bystrici, tak sme sa rozhodli, že teda presťahujeme sa do Tomášova, kde ona mala dom po rodičoch a začal som žiť v Tomášove. To bol rok 97. To bol koniec roku 97. A 98 začala firma. A tam bola tá úvaha, že teda zamestnám sa niekde v Bratislave v nejakej firme, čo sa mi určite podarí. O tom som vôbec nepochyboval. Ale mal som tak, nie že sen, ale hovorím si, je vynikajúca možnosť. Nemám ešte nič rozbehnuté. Najlepšie, ak chcem niečo vlastné rozbehnúť, tak je to urobiť teraz. Napriek tomu, že teda je to extrémne náročné na financie, ale nebudem musieť riešiť tú dilemu, či odídem z práce, či je to lepšie alebo horšie, alebo venovať sa aj práci, aj podnikaniu. Tak som sa rozhodol, že vyskúšam podnikať s tým, že som si stanovil viac menej pevný cieľ, ktorý keby som nesplnil, tak by som sa išiel zamestnať. A asi trochu prebiehaš. Mňa zaujíma to, že ako si došiel k tomu nápadu. Pretože v dnešnej dobe ľudia všetci chcú podnikať, každý chce byť podnikateľ. Ale teda veľa to počúvam. Áno, veľa ľudí chce byť podnikateľ, ale ako málo ľudí chce podnikať. Presne tak. Veľa ľudí chce byť podnikateľ, áno. A často sa stretávam s tým, že chcem podnikať, ale neviem v čom. A ten nápad je 50% úspechu, podľa mňa zo začiatku. Správne si vybrať ten svoj smer. Ako si sa ty dostal k tomu svojmu nápadu? Celú vysokú školu som býval na izbe s Mirom Kuklom, s mojim kamarátom a ten sa po vysokej škole zamestnal vo firme Fenestra v Zlatých Moravciach a hovoril mi, že majú neuveriteľné problémy s dvernými výplňami, pretože tie sa vozia z Belgicka, z Anglicka, strašne dlho to trvá, sú strašne drahé. A som sa pýtal, čo to je ako dverná výplň. Príď sa pozrieť, tak som išiel za ním. Išli sme do firmy, ukázal mi, čo to je a dal mi otázku, vedel by si to vyrobiť? Tak si hovorím, že to sa nemôže byť až taký strašný problém to vyrobiť. Si hovorím, áno, vedel. Tak to správ. A keďže som mal kontakty z predchádzajúcej firmy, tam tá firma sa venovala výrobe hračiek a vákuovému lisovaniu rôznych vecí a vstrekolisovaniu, tak k tým plastom som mal blízko a dal som to nejako dohromady, urobil som si nejaké formy. Kde si to robil? Tá firma KN, švagrová mala sestierskú firmu NK, to boli dva majiteľia, Kučera Nedeliak. A jeden teda mal firmu KN a druhý firmu NK a ten druhý v nej bol vždy 50% spolumajiteľ. Tak tej firme NK v Lipanoch som lisoval výlisky, to znamená, bolo treba si zohnať auto, tak som si kúpil starého Žigulika s rokom výroby rovnaký ako ja, 71. Kúpil som si prívesný vozík. No a zohnal som materiál, ktorý bohužiaľ nemal dobrú farbu, ale zohnal som materiál, vylisoval som prvých 20 výliskov a začal som sa s tým trápiť. Dobre, toto je vlastne úplný začiatok s tým, že už si mal ako keby vymyslený ten výrobný proces. Nie, robil si ho, lepil si to? Všetko bolo záchodu. Nemal som vymyslený výrobný proces. Vedel som, že potrebujem tie výlisky a vedel som, že ich potrebujem zlepiť s teplnou izoláciou. Okay. Ale ako, to som ešte nevedel. To sa museli skúšať.
Takže najprv materiál, vytvorím si a potom to idem skúšať, či mi to drží. A potom ideš skúšať presne tak, či to dokážeš zlepiť. A nielen, či to dokážeš zlepiť, ale aj či to bude držať. To znamená, obchádzaš všetkých možných dodávateľov, skúšaš sa s nimi rozprávať, skúšaš od nich vyzistiť, čo by na čo bolo vhodné, či by to s tým šlo alebo nešlo. Takže obchoduješ počas toho, ako vymýšľaš technológiu na výrobu. Všetko naraz, ale v tej dobe to proste... Ber to tak, že je to projekt, ktorý vzniká a potrebuješ ho nejako posúvať ďalej. Tak proste hľadáš všetky možné cesty, cez ktoré sa dostaneš k informáciám, ktoré potrebuješ, zároveň posúvaš informácie ty ďalej o svojom možnom produkte, ďalšom, riešiš k tomu nejaký marketing, potrebuješ nejaký katalóg, proste potrebuješ veľa vecí a všetko robíš nejako súbežne a všetko robíš zle pochopiteľne, lebo však nemôžeš sa venovať jednej veci. Jasné. K tej si vravel, že zlej farby. Čo to znamená, že zlej farby si nakúpil materiál? Keď sa v nejakej branži nepohybuješ alebo s niečím si sa len teraz zoznámil, tak si v tom úplný like. A keď ti niekto povie, že potrebujem biele plasty, tak jasné, biele plasty. Potrebujem ich v takejto rálke, super. Toto je vzorkovný grál farieb, tak podľa tohoto si to objednám a také mi to príde. Tak som si to aj objednal, také mi to aj prišlo. Ale ten vzorkovný grál není dostatočne presná škála na to, na čo boli zvyknutí zákazníci. A ja som si síce objednal biele dosky v danej rálke, ale nestačilo to a boli tie plasty dosť žlté. Oproti tomu, čo zákazníci očakávali. Keď vidíš samotný ten plast, tak ti vyzerá byť v poriadku, ale keď ho priložíš k nejakému profilu napríklad, tak vidíš, že je to žlté a nie je to dobré. Takže tam z tej prvej várky 40 plastov som predal, tuším, 2 výplne. Na ostatných som sa to v podstate učil, ako keby. Jasné. A zvyšok som musel vyhodiť. A teda hovoríš, že robil si vtedy veci za pochodu One Man Show. Jasné. A aj si vravel, že si stanovil nejaký cieľ. Ja som si to úprimne vždycky predstavoval, že ja som vedel o tom, že ten kamarát ti dal tento návrh, či to vieš vyrobiť. A ja som si myslel, že si sadol a vytvoril si nejaký zdĺhavý plán, že aké kroky, kedy. Bolo niečo také? Zabudni, v tej chvíli riešiš úplne iné veci, lebo riešiš všetko. Nemáš v podstate nič, nemáš priestory, nemáš materiál, nevieš ako, nevieš, čo ten produkt obnáša, nepoznáš zákazníkov, takže proste skúšaš, hľadáš, riešiš čokoľvek a snažíš sa s tými ľuďmi rozprávať takým spôsobom, aby sa oni s tebou bavili, aby ti odovzdali čo najviac informácií, aby ti uverili, že to, čo im dodáš, bude dobré. A mal si aspoň cieľ? Cieľ som mal. Chcel som, aby sa mi to podarilo. Takú tú hranicu som si povedal, že keď vyrobím za rok 100 výplní, tak pri tom ostanem. OK. A ako to dopadlo? Vyrobil som 218. Ale vieš, prvý mesiac nič, druhý mesiac nič, tretí mesiac nič. Prvá výplň sa predala v apríli. Tak ako si udržal čistú mysel a motiváciu napriek tomu, že už... Riešil som iné problémy. Nemal si čas. Nemal si čas riešiť niečo takéto. 16-18 hodín denne si riešil iné problémy. Akože je tam veľmi veľa vecí, na čo by som sa chcel zamerať, ale mňa zaujíma, že vyrobíš tú výplň, nejakým spôsobom sa ti podarilo nájsť zákazníka na ňu, čo stále si neviem úplne predstaviť, že došiel chlapec na Žiguli. Takto tie výplne sa vyrobujú na zákazku. Oni sa nevyrábajú do foroty. No, prvýkrát si sa s ním musel stretnúť. Musel som robiť katalóg, veril som tomu, že sa mi to podarí, ale len veril. Takže som nejaký katalóg, taký provizorný vymyslel, ktorý sa tlačil na bublinkovej tlačiarni vtedy, normálne po stránkach a potom sa zopol dohromady. Postavil som nejaký cenník. S tým som prišiel za nimi, ukázal som im to. Niektorí akože ďakujem, nechceme, my to robíme inak. A niektorí, že ukáž, uvidím, keď niekto bude chcieť, tak mu to ponúknem. No a potom sa stalo, že niekto zavolal, že urobte mi takú a takú výplň. Dobre. Zavolal normálne, mal si nejaký office alebo? Nemal som žiadny office. Mal som telefón a
Taký ten moderný, alebo taký ten káblový? Mali sme káblový, čo už... No, to tiež nebolo samozrejmosť, že by všetci mali káblový telefón, ale, ale mali sme káblový telefón. Ale teda manželka mala prípojku zriadenú doma na káblový telefón. A ten ti ale moc nepomôže, keď pracuješ sám. Väčšinu času tráviš v aute, buď to k zákazníkovi od zákazníka, alebo k dodavateľovi od dodavateľa, alebo si niekde vo výrobe. Takže som vedel, že budem potrebovať mobil, tak som sa, a teraz ti už neviem povedať, či to bol február, marec alebo apríl, kedy som sa rozhodol, že si musím kúpiť mobil, čo vôbec nebola vlastná záležitosť. Takže s nejakou viazanosťou som proste si kúpil ešte z Globtelu prvý mobil Sagem nejaký, neviem, jedno. To nie, že aký, tedy boli 2 druhy, takže... No a potom ten zákazník, keď zavolal, tak sa povedal, že má tú objednávku, že kam mi to má poslať. A poslať vtedy znamenalo faxom, lebo tak maily ešte ako nikto neriešil moc. A faxom pochopiteľne nemal. Tak som povedal, nech chvíľku vydrží. Zistil som si číslo do nemocnice, kde manželka pracovala, či tam majú fax. Zavolal, poslal som mu to číslo SMS-kou. Na to číslo mi pošli proste objednávku a tam prišla objednávka. Ja som išiel za primárkou, vypýtal som si fax, to bol môj, ona mi ho dala a potom som si to dohodol jednoduchšie, lebo v ulici robila susedka na družstve a tam mali fax. Objednávky do nemocnice. Prvá prišla do nemocnice. Prvá objednávka Gavaplastu došla prišla na centrálny príjem do nemocnice do Ružinova. OK. Ďakujem pani doktorke Zavadalovej. Všetci tu stojíme na tej vašej jednej objednávke. Nie. No, dobre, takže všetko si lepil. Vieš povedať, ako vyzeral tvoj deň v tej dobe, keď si bol... Všetko si lepil, myslíš ako lepenie? Alebo nie, že som to len tak akože podliepal? No akože toto znie, že si bol neuveriteľne rozbehaný a každý problém si ako keby riešil ty a lepil si ten svoj deň tak, aby si proste... Ak si predstavuješ nejaký plán, čo spravím vtedy a vtedy, zabudni. Nie. Robíš, vieš, že približne medzi 1 a 12 musíš skončiť a ísť sa prezliecť z Monteriek do obleku a vyraziť s zákazníkom. Ako vyzeral tvoj deň? No ráno, normálne vstaneš o 6:00, o 6:30 už si po raňajkách nastúpení v dielni a pokúšaš sa urobiť to, čo sa dá, lebo to má veľa dielčích problémov, ktoré musíš vyriešiť. Ty máš výlisok, ale čo s tým? Musíš to vyriešiť, musíš zistiť, ako to oformátovať, musíš zistiť, ako vyrezať otvor pre sklo a musíš ho vyrezať tak, aby ten otvor pre sklo bol rovný. Všetko ručne? Všetko ručne. OK. Takže proste skúšaš to, ako by to šlo. Prvý pokus, druhý pokus, tretí, štvrtý, 10. Potom si povieš, že dobre, toto by asi takto šlo možno chvíľu robiť, takže to tak nejako urobíš. A potom ideš zháňať, kto ti vyrobí dvojsklo, tak si zoženeš niekoho, musíš ho nájsť zo zlatých stránok, listuješ, pozeráš sa, kde asi je, či koľko mi bude trvať, kým tam príde. No, myslíš, že si mal vtedy dobrý time management? Určite nie. To nemám doteraz dobrý. Prečo by som mal až dobrý? No lebo to znie, že si proste toho stihol strašne veľa. Šikovnejší človek by to spravil oveľa lepšie ako ja. Jak sa na to pýtaš? To nie je úplne na to, čo sa pýtam, ale akože zoberiem. Dobre. Ale dobre, takže ráno teda od nejakej 6:30 a do 10:00 proste si v dielni a robíš výrobky. Áno. Ďalej to vyzerá ako? No potom prídeš domov, rýchlo do seba nahádžeš nejaké jedlo, osprchuješ sa do obleku, sadneš do žiguláka a ideš so zákazníkmi a pokúšaš sa aspoň blízkych zákazníkov obehať, dať im nejaké katalógy, v podstate vytvoriť si čo najviac obchodných príležitostí a postupne ten okruh rozširuješ. Dobre, to bolo po obede a potom, keď už si došiel domov, tak padla? No nepadla, však ty si nechal rozrobenú prácu, bolo treba dorobiť, však to si ráno si len začal. To, čo si ráno zalepil, si zistil, že ti po obede nedrží a musel si to v podstate nejako vymysleť inak, urobiť to inak, vyskúšať to inak a vlastne neustále skúšanie a pokus omyl. Spal si? Jasné. Dosť? Máš pocit, že si dosť spal v tom roku? Mám pocit, že v tom roku som ešte spal dosť. A
Až potom sa ti... Až potom si sa narodil a až potom som nespal. Okay. Ty sa narodil až v 99. Takže... Mal si 2 roky vlastne kľudu. Rok? Áno, rok kľudu. Ty si januárový, takže rok. Potom to začalo. Až potom som nespal. A zažil si v tom prvom roku nejaké problémy, ktoré ťa tak ako keby zastavili a povedal si, že že neviem, ako toto zvládnem. Že mal si niekedy také, že váhal si nad tým, či to je správna cesta? Po tých prvých, po tej prvej várke plastov z Mepli Mnielník, ktorý som kupoval v Mnielníku, som bol dosť na vážkach, pretože som vlastne prišiel všetky svoje peniaze, ktoré som si našetril. Ale som si tedy spomenul, že mám tam stavebné sporenie, ktoré teda využijem inak. Tie svoje nasporené veci, do ktorých som si, 6 alebo 7 rokov tam šporil, tak to som použil. A začal som fungovať znova ďalej a tým, ak sa ti niektoré veci podaria, tak tie ťa ako keby ženú dopredu. Jasné. Tie ti hovoria, že však nie je to úplná hlúposť. A kedy si povedal, že toto má význam. Teraz Gava vlastne už je... Nie, takto neuvažuješ, že toto má význam. Ty v podstate stále ako keby riešiš problémy. Neustále si ideš postupne, že prekonám túto prekážku, prekonám tento problém, toto takto nejako vyrieším, s týmto človekom sa dohodnem alebo nedohodnem, tento mi pomôže alebo nepomôže. A postupne ideš, aspoň teda ja som vôbec neuvažoval nad tým, že áno, teraz už sme stabilná firma. Tak prvé roky rozhodne nie. A mimo toho, že si pokoril ten svoj cieľ tých 100 vyplniť za prvý rok a dal si 218, tak bolo tam na začiatku nejaký taký veľký milník, ktorý si pamätáš, čo si vtedy povedal, že toto sa mi fakt podarilo? Prvý rok nie. Nie? Nie. Nemal si čas? Nie, ale akože nepozeráš sa na to tak ako keby zvonku. Ty si vo vnútri. Vieš, ty keď, ja neviem, ideš do kopca alebo bicykluješ proti vetru, tak ty si nepovieš počas toho bicyklovania, tak toto sa mi podarilo. Ty v podstate stále tam bojuješ s niečím, nie? Chápem. Hej, že nemáš čas si oddychnúť. Nie. Zastavím sa teraz, porozmýšľam nad tým, ako som šikovný, už som sa sem dostal. Vôbec nie. Bez šance. Jasné. A kedy sa teda z jednočlennej firmy Gava stal? V novembri som si zohnal prvého zamestnanca, čo bol celkom problém. Bol ešte prvý rok november. Prvý rok november. OK. Pred mojim narodením. Pred tvojim narodením, áno. A ten zamestnanec bol fajn človek, akože kamarát by to mohol byť dobrý, alebo taký, ako keď ho stretneš, tak sa doteraz sa zdravíme a nebol extra šikovný, nebol to žiadny technik. Ahoj, Andrej. ale ten prvý zamestnanec mal kamarátov a s ním prichádzali jeho kamaráti, ktorí naopak boli veľmi šikovní. Andrej má veľké nadanie, ale na iné veci. A vtedy bola firma kde? V tom čase? Najskôr som nejaké veci robil v pivnici, potom v takej šope pri dome. Ale keďže... V Tomášove. Ale keďže tá produkcia alebo tá výroba, to lepenie si vyžaduje čas, aby tie veci stúhli a tie časy sú niekde okolo 12-18 hodín, tak keď máš nejaké pracovné miesto a zaberieš ho nejakým kusom, na ktorom skúšaš niečo zalepiť, tak potrebuješ nejaké iné, kde si môžeš vyskúšať niečo iné, alebo potom, keď už som vedel, že ako, tak tu zalepím jeden kus, tu druhý. Potom v lete som si ešte z nejakého lešenia postavil taký prístrešok vonku a tam som v podstate riešil tieto veci. Ale medzi tým som už zháňal nejaké priestory, ktoré boli na prenájom a zohnal som na družstve takú nepoužívanú halu, ktorá bola postavená pre výrobu plošných spojov a tu som si prenajal celú a v tej som robil niekoľko rokov. Vtedy si mal prvého zamestnanca, keď ste sa tam presťahovali?
Keď sme sa tam presťahovali, ešte som nemal zamestnanca. Tam som to ešte robil sám. Ešte som robil sám po niekoľkých mesiacoch až. To už keď už som... To je tak, že ja som ešte vtedy nevedel, že existuje takáto sezónnosť v našej branži. A môžeš ju kľudne vysvetliť, čo je sezónnosť? Sezónnosť v našej branži znamená, že domy sa od začiatku jary začínajú stavať, postaví sa hrubá stavba a pred zimou ten dom sa zakrie, ako keby urobí sa krov a strecha a niektoré domy sa nechajú vymrznúť, ako keby, aby sa dobre vysušili, ale niektoré domy sa uzavrú, aby sa mohlo ďalej pokračovať. No a to uzatváranie sa väčšinou deje na jeseň, to znamená september, október, november. Október je absolútna špička. November sa doťahuje to, čo sa v októbri nestihlo a v decembri už naozaj sa robia len také veci, ktoré sa nepostíhali alebo neboli pripravené. Takže to bola zrovna sezóna, ale to je výhoda, lebo keby som ja prišiel do sezóny vo chvíli, keď som to nevedel, tak ja neuspokojím potreby tých zákazníkov. Jasné. Takže mne sa tá sezóna zhrkla na konci prvého roku. Prekvapilo ťa to? Jasné, že ma to prekvapilo, pretože predtým chodili objednávky, takže najskôr jedna za týždeň, jedna za 2 týždne, potom proste každý týždeň jedna, potom zrazu 2-3 za týždeň a toto bolo obdobie, kedy ich prišlo 10 za deň. Nie každý deň, ale akože... Vieš, tak akože veľmi, veľmi povrchne vedel by si odhadnúť, koľko výplní si spravil z tých 218 za sezónu, koľko percent? Nerozumiem, všetky som spravil. Akože firma, alebo ja fyzicky sám? Nie. Tá sezóna, čo bola celý na jeseni, že koľko percent si urobil v tej sezóne z tých 218? No rastie to exponenciálne, takže ja si myslím, že z tých 218 som v sezóne spravil 120, 150, neviem. To tak proste, vieš, ako to rastie, tak to ide. Takže. Akože ale to je šťastie, lebo keby som ich mal robiť na začiatku, tak to nezvládnem. Že si mal ten čas sa naučiť za ten 3/4 rok. Áno, na tých prvých kusoch si sa naučil tie veci. A keďže som si nebol istý tým, čo robím, tak ja tie prvé kusy som zalepil a zničil som ich, roztrhal som ich. Bol som zvedavý, ako to veľmi drží alebo nedrží. Takže si ničil svoje prvé produkty, si ničil? Predstav si, že ideš vymurovať nejaký múrik. Niekam, nejakú opornú stenu. No tak asi by bolo rozumné si takú stenu vymurovať, nechať ju stuhnúť a potom pokúsiť nejako zvaliť a zistiť, ako je pevná. Je veľmi málo ľudí, ktorí takto uvažujú. ale je to zjavne jedna z vecí, ktoré držia túto firmu a posúvajú ju ďalej, to, že si ničíš svoje veci a učíš sa na nich. Áno, na čo inom sa chceš učiť? A prvý rok si teda nabral prvého zamestnanca, prekonal si svoje ciele a začal si brať kamarátov toho zamestnanca. Ako vyzerali tie roky ďalej? Stále si bol vlastne neuveriteľne rozbehaný a lepil si každú stranu, alebo už si sa viacej tak ťahal do takej tej manažerskej pozície a viacej viedol, než pracoval? Tá technická časť mi stále ostala. Aj druhý rok som lepil súčasne s tými chlapcami. Fyzicky. Aj kvôli tomu, aby som im to predviedol, ako sa to má robiť, aj kvôli tomu, aby oni vedeli, že ja viem, čo robím. To znamená, každému som to ukázal. Mali sme tuším 4 pracovné pozície vtedy, alebo teda 4 stoly, na ktorých sa lepilo. Tak proste na každom z tých stolov robil niekto a ja som bol na jednom stole sám. Keď tie veci boli zalepené, tak bolo ich treba očistiť, tak ja som tiež čistil svoje výrobky. Bolo treba vymyslieť nejaký mechanizmus, ako ľuďom odovzdať informácie o tom, čo majú urobiť a zároveň zaznamenať to, kto to urobil. Keďže už nás bolo viacej, tak som chcel vedieť, že toto pokazil ten alebo onen. Tak toto bolo treba nejako vymyslieť. Tak sa urobili také pracovné listy, na ktoré sa písali mená, dátumy a časy a podobné veci. A proste pokračovalo to ďalej takýmto spôsobom. A mimo to samozrejme som chodil aj obchodovať. Nebol som každý deň stále v tej výrobe, stále menej som bol v tej výrobe, ale bol som tam a mňa to aj bavilo, lebo som chcel vedieť, ako to proste ide ďalej.
lebo aj tam nás prichádzali zmeny, menili sa lepidlá, menili sa materiály, proste menila sa technológia, ako sa, ja neviem, čo bude rezať, alebo ako sa to bude zaťažovať. Tam proste je strašne veľa vecí, ktoré musí stále stíhať. Ako často sa tam stalo, že spýtame sa radšej vláda v tej časti? Ja som ich inštruoval, aby sa pýtali na všetko. Mm-hmm. Na všetko, akákoľvek. Chcel som, aby tí chalani vedeli, že spýtať sa vláda nie je hanba, spýtať sa je dobré, keď sa ho spýtaš. Mm-hmm. Lebo ja nesem zodpovednosť za to, tak mám s tým viacej skúseností, síce možno iba o rok, ale je to signifikantné vtedy. Znamenalo to, mám o 100 výplní viacej zalepených ako ty. Hej, ako keby. A ja som ich tomu viedol, aby sa pýtali veci. Samozrejme, skúšali sme vtedy robiť aj nejaké renovácie dverí ešte a podobné záležitosti, čo sa ukázalo, že není úplne cesta pre nás. Ale tak postupovalo to a vždycky to záviselo od toho, akých ľudí si mal k dispozícii, aký materiál, s čím sa dalo pracovať, pretože niekto bol dobrý v tom, niekto v onom a niekto nebol dobrý v ničom. Na to tiež musíš niekedy prísť. Takže tak toto postupovalo. Ja mám na to taký trochu zvláštny možno pohľad. Keď si začínal podnikať a bol si vlastne sám sebe pánom, sám nemáš problém so svojou motiváciou, so svojou zodpovednosťou, lebo proste chceš, aby ten výsledok bol dobrý, aby všetko išlo tak, ako máš a zrazu dojdú ti nejakí ľudia, ktorí už nie sú možno tak motivovaní a tak zodpovední, ako ty. Mal si problém s tým vedením ľudí alebo s tým manažovaním ľudí, ktorí z ničoho nič sú v tvojej firme a už im možno až tak nezáleží na tom výsledku, ako na tej pláci alebo na tom plate. Mal si ako keby problém s tým manažovať takýchto? Ja som vedel, že tá motivácia tých ľudí bude určite financie a bude aj ten prístup. Takže keď som s nimi robil, tak tí ľudia nemali časovú mzdu v podstate. Oni boli platení od výkonu. Jednotlivé úkony som musel ohodnotiť podľa toho, ani nie ako sú náročné, ale skôr ako sú rizikové k tomu, že by mohli viesť k zničeniu tej predchádzajúcej práce. Že boli úkony, ktoré boli dobre platené, lebo mohlo sa stať, že na konci napríklad orezávaš na rozmer ten výrobok a keď už je celý hotový, zalepený, očistený, všetko pripravené, všetok materiál už v ňom je zabudovaný a nikto ho špatne oreže, tak to celé môžeš vyhodiť. Takže napriek tomu, že to nebola náročná práca, časovo náročná, tak bola dobre platená, lebo bola na konci, bola veľmi zodpovedná. Aha. Stalo sa ti, že ľudia si vyberali, toto nechcem robiť, radšej budem robiť toto a podobne? V takom malom, keď sme boli 3, 4 a 5, ešte nie, lebo tak som s nimi a jednoznačne som bol šéf a povedal som, ty budeš robiť to. Musel som sa snažiť, aby mali tak nejako rovnomerne tie peniaze rozprestreté medzi seba, ale potom už si prácu vyberali, viac menej, že ktorú chcú robiť a vedeli, že sa musí urobiť všetka. Takže povyberali si čerešničky a potom museli porobiť to ostatné. A ja sa stále zaujímam vlastne o to manažovanie tých ľudí, lebo ty si prešiel vlastne z technika takého one-man show startup do teraz vás mám na starosti a vy robíte v podstate na veci, na ktoré mi najviac záleží. Máš pocit, že si bol vtedy dobrý šéf v tých prvých rokoch? Ja za seba som nikdy nemal pocit, že by som bol dobrý šéf. Nie som taký typický šéf. Skôr som mal pocit, že tých ľudí dokážem udržať v nejakej motivácii tým, že to robím s nimi, tým, že sa k ním správam ako k kamarátom. Keď potrebujú oni, tak im pomôžem. Keď ja potrebujem doma niečo, tak oni mi prídu pomôcť. Nie preto, že by dostali peniaze. Ťažké odmietnúť, ale ako využil, stalo sa to. Proste chlapci potrebujeme, ja neviem, tunak pozvárať schody.
poďte mi pomôcť. Tak prišli a nebolo tam žiadna odmena za to. A naopak, oni potrebovali požičať auto, nech sa páči, zober si. Vieš, to musí byť vždycky win-win. Nemôže to byť také, že jednostranné. To určite. Aha. To boli teda úplné začiatky. Kebyže máš pomenovať túto éru prvých 3-4 rokov v možno 2 slovami, vedel by si? Pokus omyl. To je dosť dobrý názov. Pre túto kapitolu GABA-plastu. Ja si myslím, že pokus omyl je ako trvalý životný smer, ako keby musíš si, samozrejme už z predchádzajúcich omylov si poučený hodne a už nerobíš tých omylov až toľko, ale stále ich robíš a musíš sa z nich poučiť. Čo si sa najviac poučil za tých prvých pár rokov? Že veci nevídu na prvý krát, že nemusia byť ľudia vždy hlúpi, ale nemusia rozumieť tomu, čo im hovorím, že im to treba vysvetliť aj inak, že treba skontrolovať prácu ostatných a že si musíš vybrať okolo seba dobrých ľudí. Ako dôležití sú dobrí ľudia pre úspech? Najdôležitejší. To je najdôležitejšia vec, ktorá je... Sú dôležitejší ako dobrý nápad? Áno, určite. Určite. Prečo? No, pretože môžeš mať dobrý nápad, keď ho nezrealizuješ, lebo nemáš okolo seba ten kolektív ľudí, ktorý by ťa v tom podržal a sám nedokáže všetko, tak je to na vnímoč. Ale keď nemáš až tak výnimočný nápad, nehovorím, že to musí byť zlý nápad, ale nemáš až tak výnimočný nápad a urobíš to dobre a kvalitne a ešte s príjemnými ľuďmi a tváriš sa ty k zákazníkovi príjemne, tak z toho môže byť normálny biznis, ktorý robia všetci. To je, keby si sa zamerieval iba na myšelinské reštaurácie a žiadne iné neexistujú. Sú aj bežné reštaurácie, v ktorých sa dobre naješ a nie sú to myšelinky. Rozumiem. Čiže ako keby ak to tak poviem, že tí ľudia sú základ úspechu a ten dobrý nápad je tá čerešnička, tá iskra? Ľudia sú základ úspechu a ten dobrý nápad je možno smer, ktorým ideš. Môže byť jednoduchší alebo zložitejší, ale tí ľudia sú základ. Bez nich to nejde. A ako sa toto poučenie prenieslo do tvojej ďalšej práce, alebo respektíve do ďalších kapitol GABA-plastu? Tá firma stále rástla, ja si už nepamätám presne tie čísla, viem, že to bolo 218, nejakých 400 alebo 600 kusov, potom 1500 a tak to proste išlo ďalej. A už som si prenajal ďalšiu halu, v ktorej sme vyrábali sendviče. Proste celé sa to rozrastalo, robili sme na 2 smeny. To bolo v tom období relatívne bežné pre nás, že sme robili na 2 smeny. Mne to ani neprišlo čudné, lebo ja som robil na 2 smeny od rána do noci, takže Ty si robil 2 smeny, nerobil si ja som robil 2 smeny a vedel som, že tí ľudia nemôžu robiť 16 hodín denne, ale že keď to máme postihať, tak musíme robiť na 2 smeny takže to bolo také prirodzené, ale zistil som, že narážam na priestorové problémy neustále, pretože materiál nebolo kde skladovať, výrobky nebolo kde vyrábať, hotové výrobky nebolo kde skladovať, odpad nebolo kde skladovať. Proste stále si mal problém s priestorom, tým, že robíme relatívne veľké veci, že to nie sú mobilné telefóny, ktoré sú relatívne malé, ale robíš s veľkými vecami, tak potrebuješ väčší priestor. No a uvažoval som, že ako ďalej. Jedna z možností bola postaviť si výrobnú halu za domom na manželkynom pozemku. Čo som veľmi rád, že si nespravil. A druhá možnosť bola niečo si kúpiť. Už som nechcel ísť do prenajmu, lebo tam sú problémy s tým, že väčšinou tie prenajmy v tej dobe boli také, tam zatekala strecha, tam to tieklo, tam proste niekto mal nejaký areál, ktorý sa nechcel starať, ale chcel mať z toho peniaze, lebo ho nejako sprivatizoval. Som si povedal, nie, že chcem niečo vlastné. A už som mal nejaké zdroje našetrené, pretože keď si stále v práci, nemáš kedy míňať, tým pádom máš dosť peňazí, lebo ich nemíňaš. A hľadal som priestory a ekonomka, ktorú som vlastne mal od začiatku, pani Livika Šaranská, mi povedala, že tu v Šamoríne, odkiaľ ona pochádzala, respektíve kam sa vydala, že je tu jedna hala na predaj
To bol taký servis nákladných automobilov. Ja som sa sem prišiel pozrieť a povedal som, že toto by som si vedel predstaviť. Malo to vtedy nejakých 300 metrov štvorcových. Ja som potreboval trošku viacej, ale zase to bolo vysoké, takže vedel som, že keď tam stavím poschodie donútra, tak by to mohlo stačiť na chvíľu. Som ešte nevedel na akú krátku chvíľu. Medzičasom my sme zrekonštruovali dom s dobrou stavebnou firmou, zase s ľuďmi, ktorých pri práci zistíš, ako ich máš rád a ktorým ty si pomohol a oni pomohli tebe. Takže s touto stavebnou firmou som to celé zrekonštruoval, stavil som donútra poschodie, presťahovali sme sa do Šamorína v 2003. Koľko stála tá budova? Netuším. Fakt neviem tieto čísla. Bolo to samozrejme v slovenských korunách, ale koľko to bolo, to ja neviem. Nebolo to málo, ale rozhodne som si na to nepožičiaval. Neviem. A to je zjavne teda tá budova, v ktorej sme práve teraz áno. Stále tu už, čo je to 22 rokov, vlastne sme na tom istom mieste. Ale okolo vyrastli ďalšie haly. Áno. A zjavne to poschodie, o ktorom hovoríš, na ňom teraz sedíme. Presne tak. Ja som nevedel, že tu nebolo, ja som bol celý čas nebolo. v tom, že že to tu prišlo s tým. A ako sa zmenila Gava v novej budove s veľkými priestormi? Tých zmien bolo niekoľko. Jedna taká zásadná zmena bola tá, že niektorí ľudia sem prešli z Tomášova, z Vlkov, a niektorí už nie. Z tvojej akože ty si nechcel, alebo oni nechceli? Tam bola taká zvláštna zhoda okolností. Niektorí tí ľudia tým, jak ja som stále mal menší dozor nad tým, tak mi začali kradnúť materiál, vyrábať z neho výplne, potom si založili ako keby vlastnú firmu, keď som na to prišiel, vyhodil som ich. Takže také tie veci, čo sa asi stávajú každému. Ale tým, že sme prešli do Šamorína, tak som začal zháňať ľudí aj tu v Šamoríne. A je to väčšie ako Tomášov. Šamorín nie je nejako veľké mesto, ale zase podstatne väčšie ako Tomášov, takže nejakých ľudí sa mi to podarilo zohnať. Zaučiť ich. Tiež sme fungovali na 2 smeny stále a neustále bol prísun ako keby nových ľudí, ktorých bolo treba učiť, bolo treba proste vymýšľať, ako toho vyrobiť viacej, aby sme to všetko postíhali, pretože v tom období naozaj bol taký ten boom. Nám sa podarilo zaviesť tento produkt na trh vo chvíli, keď tu moc nebol známy. A my sme z neho spravili obvyklý produkt. Jasné. Vtedy bolo štandard, že si mal plastové okná a drevené dvere. Okay. Ale tí plastári ti ponúkali aj dvere, len bez tej výplne to vyzeralo ako na balkón dvere so sklom, vieš, to je také ako priečko. No ale keď už tá výplne ako vyzerala, tak aj tie dvere ti ponúkli a tie novšie domy už mali takéto dvere s výplňami, tak každý, kto išiel stavať nový dom, tak sa pozeral skôr po takýchto. Takže o ten produkt bol záujem a v tom čase sa stala značka Gava takým synonymom pre dvernú výplň. Ľudia už to nevolali dverná výplň, ale volali to Gava, aj keď to nebolo kúpené u nás. Aj keď si to kúpili niekde v Anglicku, mali Gavu. Niečo podobné ako Velux a strešné okná, alebo rifle a Genie, alebo Jeep a terénne auto. Okay. No, musíme to vrátiť späť. A takže ste si vytvorili vlastný trh na Slovensku. Áno. A súbežne v tým sa v Čechách vytváral taký istý trh s inými firmami, akože začal som v tom období, keď začínali aj ostatní, len som o nich nevedel ešte vtedy. Ale bolo to presne to obdobie, keď začínali aj ostatní v tomto. Jasné. A keď ľudia začali predávať výplne pod názvom Gava, alebo respektíve keď začali označovať ten výrobok výplň a volali ho Gava, cítil si tú zmenu, že sa ti vlastne ľahšie predávajú tvoje produkty, alebo bolo to skôr, že to nie sú Gavy? Nie, toto sme vôbec neriešili. Vtedy, ak bol taký stavebný boom, tak sme riešili, ako to navyrábať, ako mať dostatočne široký sortiment aj typov, tvarov, farieb, potom už postupne prišli farby. Ako to všetko zladiť, zistiť, ako to vyriešiť, aby to nerobilo problémy, lebo predtým si nevedel, že to bude robiť problémy, keď to robíš rovnako. Proste to tak išlo, sam neriešil si takú vec, nad ktorou by si sa zamýšľal teraz. OK, rozumiem.
A to bol teda, čo to mohli byť roky? 2006, 2007? 2005, 6, 7, až do 2008. Čo prišlo v 2008? Tým, jak tá firma neustále sa rozrastala, tak mali sme stále väčšiu potrebu vyrábať efektívnejšie a rýchlejšie a viacej a s inými technológiami, ktoré by nám to umožnili. Takže už veľká zmena bola, keď sme sa presťahovali sem, že už sme nevyrezávali napríklad otvory ručne, ale kúpil som si svoje prvé CNCčko. Zistil som, ako ma veľmi baví nákup nových technológií. To je kapitola sama o sebe. Áno. To nám umožnilo veci robiť rýchlejšie, presnejšie. Nerobili sme to tak, že by sme orezávali na konci výrobného procesu ten výrobok na rozmer, ale už od začiatku sme ho vyrábali na rozmer. Proste bolo tam veľa zmien. Potom som si kúpil linku na lepenie hotmeltom, dovtedy sme lepili tekutým polyuretánom, čo má svoje výhody aj nevýhody, ale ten polyuretán má tendenciu zväčšovať svoj objem, to znamená vyteká rôznymi spôsobmi, je to proste špinavé okolo toho, ako lepenie všeobecne špinavý proces. Tak som sa cez dodávateľov lepidiel začal zaujímať o technológiu lepenia hotmeltom. Tam sa mi s Milošom Marešom podarilo to nejako vyriešiť. Kúpil som si zo Španielska prvú lepiacu linku Barberán, čo je mimochodom špička medzi lepidlármi, alebo jedna zo špičkových firiem. Začali sa tieto veci vylepšovať a v 2008 my sme dovtedy vyrábali vakuolisovali platne na strojoch, ktoré sme si sami vyrobili. Vždycky ten ďalší stroj bol lepší ako ten predtým, lebo mal nejaké vylepšenia, ale stále som s tým nebol úplne spokojný a v tom už od 2007, ale na začiatku roka 2008 som si objednal vakuolis firmy Frimo. To je v podstate nemecká firma, ktorá vyrába jednoúčelové stroje a stroje na zváranie plastov, na vákuovanie plastov pre automobilky aj s vysokou mierou automatizácie. Vzhľadom k tomu, že som mal neustále nedostatok ľudí, kvalitných ľudí, tak som uvažoval tak, že musím to čo najviac automatizovať, aby keď už naozaj tí ľudia nebudú, aby mali počet ľudí vedia vyrobiť veľa vecí. A napriek tomu, že tá firma Frimo vyrába dobré stroje, tak to som ešte vtedy nevedel, že tie väčšie strojné celky nikdy nedopadnú presne v takom čase, alebo nie sú dokončené v takom čase, ako by si chcel. A stroje nám mali dodať na konci augusta, aby sme ešte stihli sezónu, to znamená posledný augustový týždeň a mal sa to sprevádzkovať. No lenže vzhľadom k tomu, že k stroju bol aj automatický zakladač, automatický odoberač výliskov, aby si proste iba naťukal počet kusov a na konci, aby si našiel kopu výliskov zoradených na sebe, ten, ktorý si chcel, tak sa to ťahalo a pretiahlo sa to až do polovičky októbra. Z augusta až do októbra ste čakali? Nečakali, my sme popri tom nejako vyrábali, ale vo veľmi obmedzenom režime. Takže ten stroj je veľký, bolo treba vybúrať kus steny veľké a proste zložité. No ale z hľadov okolností v tých najhorších 2 týždňoch, kedy sa naozaj nevyrábalo, prišlo dvojnásobok objednávok, ako vtedy zvyklo chodiť. Wow. A tým, že my sme vôbec nevyrábali, tak my sme mali 2-mesačný sklz vo všetkom. A 2-mesačný sklz znamená v takom produkte, aký robíme my, že obrovské množstvo domov nie je uzavretých, ale hlavne každá zákazka na rodinný dom sa objedná, zaplatí sa za ňu záloha, ale doplatí sa až keď je celá hotová. A keď chýbali dvere, tak všetci zákazníci čakali na doplatenie. Zákazníci čakali na doplatenie a boli z toho veľmi nahnevaní. Ja sa im vôbec nečudujem. A my sme zablokovali ako keby celý trh v podstate s dverami
lebo sme nedodávali výplne a vtedy sme si pustili na trh konkurenciu, lebo oni to museli nejako riešiť. Ja som dokonca tú konkurenciu im aj odporúčal, choďte za tým, ja vám to teraz neviem vyrobiť. A vtedy sme sem pustili veľa konkurencie, ktorá sa tu už potom etablovala. To bola veľká chyba. A bola to moja chyba. Bola to moja chyba, ja som to celé naplánoval, ja som to celé vymyslel. Takže musíš to zobrať na seba, musíš sa priznať svojim chybám a toto bola moja chyba. Takže ja ti odpúšťam, získame to späť. A to bolo teda rok 2008. Konec roka 2008. Konec roka 2008 a 2009 nás chytila tá kríza, ktorá chytila celý svet v 2008. Nás chytila v roku 2009 s tým, že nám neboli všetci zákazníci nahnevaní. Jak si zvládol túto neprajnú situáciu? Popravde? No. Chvála Bohu, som mal kajak. Vysvetli. Ja som dovtedy všetky veci riešil stále v práci, s niekým sa rozprával, proste nejako to, ale vždycky to končilo na mne. A ja som reálne nevedel si vyčistiť hlavu od tej práce. A v tomto strese, ktorý tu bol, ja už som začal jazdiť na kajaku a aj ma to bavilo, ale hlavne to bolo také... Meditácia? Nie. Bolo to nebezpečné v tom zmysle, že keď to dobre nevieš, tak sa z toho kajaku vykotíš. A keď je október, november a ty sa vykotíš do studeného Dunaja, tak nemusíš sa ani vynoriť. Takže v tej chvíli vôbec nemyslíš na prácu. V tej chvíli myslíš, ako prežiť. A keď si hodinu denne myslel na to... Keď si hodinu denne myslel na to, ako prežiť, tak si vyčistil hlavu. Nemôže to byť také dramatické, ako prežiť na kajaku. Keď som mal 6, tak som na ňom jazdil. Áno, ale ty si nemal vtedy 90 kg, jak ja. OK, to beriem. Mal som 20 možno. No. Takže dostal si inštruktáž, ako to robiť. Ja som to nemal, takže som sa to učil, ale išlo to. Ale veľmi mi to pomohlo si udržať čistú hlavu a nezblázniť sa z toho. Ako si sa dostal z týchto problémov, respektíve ako sa Gava dostala z týchto problémov? Lebo nemajú ťa radi zákazníci, lebo si im držal minulý rok peniaze, teraz zrazu je zlá situácia. Ono to bolo také ešte okrem toho, že nemajú ťa radi zákazníci. Veľmi bolo poučné, že tí zákazníci boli častokrát zvyknutí neplatiť a ho platiť veľmi, veľmi neskoro. Prichádzali také ponuky, že ak presuniete našich 5 výplní dopredu oproti ostatným, tak my vám vyplatíme všetko, čo vám dlžíme. Vieš, akože už takéto čacher sa kadejaké robili, koho uprednostniť a koho nie. To je strašne šikme. Je. To je hrozné. Je, ale bolo to tak. A takže nebolo to len také jednostranné. Tie problémy boli aj na strane zákazníkov, samozrejme. Musíš s tými ľuďmi komunikovať, musíš im to vysvetľovať, musíš sa im ospravedlňovať, musíš hovoriť o tom, aký si debil a čo všetko si pokazal, že už to neurobíš. Proste stále to proste ide dookola, pretože zákazníci sú tí istí, náš okruh zákazníkov, 1000 zákazníkov je ten istý stále. Takže ty robíš stále s tými istými ľuďmi a keď si s nimi už robil 10-12 rokov predtým, no tak už mali nejakú históriu, vedeli, čo môžu od teba čakať a keď toto bol taký prvý veľký prúser, tak tí ľudia sú ti ho ochotní odpustiť. A vstal sa ešte taký nejaký prúser ďalej v Gave? Takýto vážny nie. Teda, takto. Taký vážny, že by mal takéto následky, nie. Samozrejme, prúsery sa dejú na dennom poriadku. Akože, to je normálna vec, ale nie takéto. A bolo to pre mňa veľké poučenie. Nikdy sa nepúšťať, napriek tomu, že ako dobre to vyzerá na papieri, aké zmluvy máš podpísané, tak sa nepúšťať do toho s tým, že nemáš plán B. Čo spraviť vtedy, keď to nepôjde. OK. Ale to je relatívne zvláštne, pretože ten začiatok firmy bol tiež proste plán A. A ty si nerobil si nič iné, než si pracoval na Gave, že nemal si ako keby inú nejakú prácu, proste si riskoval to, že zabiješ neviem koľko rokov života. Áno, ale plán B bol, že sa zamestnám aspoň prvý rok.
keď to nevíde. Teraz plán B nemáš tak, že skončím s firmou. Ale čo urobím preto, aby sa nestalo toto alebo toto? OK, už rozumiem. A ako sa dostala firma? A vďaka čomu sa dostala cez tento veľký problém? Gaba? No vďaka tomu, že tu boli ľudia, ktorí proste pracovali na tom, aby sa veci vylepšili. Či po obchodnej stránke, logistickej stránke, po technickej stránke. Proste zase len robotov, len tým, čo je za tebou vidieť, sa cez to dokážeš preniesť. Jasné. Ja si pamätám, pamätám si kajakovú éru našu, rodinnú. Pamätám si taktiež tie roky potom. Viem, že vtedy sa začali vyvíjať predsadené výplne. Tango teda mám na mysli. Áno. Vedel by si povedať, to bol rok 2012. No? Keď to začalo. Stalo sa to, že mi pýtal sa na prácu Benji Horvát a ja som toho človeka poznal z Calypsa ako človeka, ktorý je veľmi technicky šikovný. Je taký trošku zvláštny, to poznáš podľa spôsobu vyjadrovania, kedy ti chce svoje myšlienky odovzdať tak, aby si ich úplne presne pochopil. Takže rozpráva pomaly ako právnik, ale v technike. A tento človek sa prišiel spýtať na prácu a ja som vedel, že tomuto človeku nemôžem dať takú prácu ako ostatným technikom, že proste musím z neho vydolovať, čo sa s ním dá a vedel som si predstaviť, že s takýmto človekom by som vedel niečo vymyslieť, čo by mohlo zmeniť veci. A ja som vedel, a myslel som si, že tým problémom budú hrubé výplne a problémy s nimi spojené. My už sme vtedy robili jednostránky, ale neboli... Jednostránka je znamená jednostranne prekrytá dverná výplň, ktorá prekrýva dverné krídlo. A videl som niekde na výstavách aj obojstranné, to mám, že obe stránky, ale obojstranne prekrývajúce výplne, kedy krídlo výplne je schované vlastne vo výplni a tie dvere vyzerajú veľmi kompaktne. Vyzerá to ako veľmi jednoduchá vec, ale je to celkom zložitá záležitosť. A s týmto človekom som si vedel predstaviť prácu na vývoji niečoho takéhoto. Ja. Takže sme začali vyvíjať naše celé dvere, pretože neboli profilové systémy, ktoré by na to boli určené. Ani sme si nevedeli predstaviť, ako by to zákazníci celé lepili. Tak sme to vlastne vyvinuli. Našli sme profilový systém, ktorý nám dovolil si navrhnúť vlastné profily. Zahrnúť ich do ich systému a nakreslili sme si vlastný profil, ktorý mal všetky prednosti profilu, ktoré sme my chceli. Preto, aby tie dvere fungovali dobre. No a vymysleli sme, ako to celé bude fungovať. Vymysleli sme, znamená, že sme 3/4 roka, pol roka stáli pri skúšobnom zariadení a testovali rôzne druhy konštrukcií, ako sa správajú počas tepelného zaťaženia. OK. A aká bola reakcia trhu na tento vynález? Nebol to vynález. Tým, že my sme nechceli konkurovať našim zákazníkom, my sme nechceli vyrábať dvere a predávať ich koncovým klientom, pretože by sme vlastne z toho vynechali našich zákazníkov, ktorí nás živili, tak my sme to urobili tak, že my nebudeme napriamo predávať zákazníkom, my budeme vyrábať celé dvere, dodávať ich oknárom, oni ich budú predávať svojim predajcom a tí predajcovia ich budú predávať zákazníkom. Museli sme na to postaviť systém, cenovú štruktúru, všetko, ako to celé má byť. A začali sa vyrábať takéto produkty. Bolo zo pár zákazníkov, ktorí o to mali záujem a postupne sa nám darilo vyrábať viac a viac takýchto výrobkov, ale narazili sme na problém, ktorý my sme si pôvodne očakávali, že keď niekto niečo predá, tak to aj oservisuje, pretože každému sme na tom nechali dosť veľký podiel zisku. My sme síce určovali koncovú cenu, ale tá koncová cena ani tretina tej ceny nebola u nás ako výrobná. Zvyšok sa rozprestrelo po ceste.
a očakávali sme, že ten servis na tých výrobkoch budú robiť tí zákazníci. To znamená, že keď bude treba ísť nastaviť niekde nejaké dvere, tak to nastavia oni. Lenže tým, že oni to aj montovali a nevedeli, ako to montovať, tak sme museli postaviť montážne manuály a toto všetko sme spravili. Aj sme na nejakých montážach boli ich zaučiť a tak ďalej, ale zistilo sa, že takýto drahý produkt, oni sa ho nechcú dotýkať, oni nechcú s tým mať nič spoločné, takže keď bol niekde nejaký problém, tak zavolali, máte tam taký a taký problém, choďte si to vyriešiť. A keď to bolo tu v okolí, tak to nie je problém, ale keď to bolo v Belgicku, v Nemecku alebo niekde inde, tak je to zásadný problém. Nie len, že celý zisk na tých dverách si ty minul na tej ceste tam a späť, ale aj vlastne celú cenu tých dverí si na to minul. Takže hľadali sme riešenie, ako toto nejako zrušiť a postupne sme vyvinuli samozrejme aj, jak sa vyvíjali aj profilové systémy a už boli profily na oboj strane prekryté výplne aj od iných dodávateľov, tak sme vymysleli produkt oboj strane prekryté výplne, ktorý sme dodávali našim zákazníkom, oni ho lepili na svoje krídla a tým pádom my sme sa vzdali toho vyrábať celý výrobok. Jasné. To bolo teda vlastne zmena z toho, že sme vyrábali celé dvere na dodávanie v úvodzovkách polotovaru. Naspäť polotovaru, tak ako my sme výrobcovia tých polotovarov. My sme súčasť subdodávka k celým dverám, tak na týchto tango dverách sme v podstate celé robili my. A tie tango dvere boli veľmi dobré, ale my sme si postavili nejaké kritériá, ktoré chceme, aby tie dvere mali. A jedno z tých kritérií bolo aj také, tak špeciálne, že sme si povedali, že chceme, aby dormas na zámku bol široký, aby sa tam dalo osadiť aj mohutné kovanie vonkajšie, mohutná rozeta, alebo proste vonkajšie kovanie by mohlo byť mohutnejšie, ako obvykle je. Ale bohužiaľ zámkári s takýmto dormazom na tom type zámku nemali toľko skúseností a vyrábal sa síce v tisíckach, ale z tých stoviek kusov, čo my sme vyrobili, alebo dodali zákazníkom, sa nejaké kusy neustále kazili toho zámku. Jasne. Takže napriek tomu, že celé dvere boli dobré, tak zámok sa pokazil. Takže cez zámkárov to bol taký ten ďalší ako keby dôvod, prečo s tým skončiť. Servisy, zámky, montáže, všetko, čo sme robili inak, alebo vymysleli sme pre tých ľudí a museli to oni robiť inak, ako boli bežne zvyknutí, tak sme od toho postupne akože odišli a ostali sme opäť pri výplniach. Ale malo to pre nás obrovské množstvo poznania, čo sa týka dverí a čo sa týka detekcie problémov na dverách. Ako to myslíš, detekcie problémov na dverách? Každý výrobok funguje v nejakom režime a v nejakom režime je bezproblémový a v okrajových častiach toho režimu môžu nastať nejaké problémy. Mám tým na mysli napríklad, máš veľmi vysoké dvere. To je okrajová časť problému, pretože nie všetky dvere sú také vysoké. A tie veľmi vysoké dvere majú nejaké problémy, na ktoré z technického hľadiska musíš narážať a musíš ich nejako riešiť. My už tie tango dvere sme robili vysoké na tú dobu, no teraz už sa to tak nejaví, že sú až tak strašne vysoké. Keď má krídlo 2500, tak sú to stále veľké dvere, ale už sa robia aj väčšie. Nehovorím, že lepšie, ale väčšie. A nejak to bolo treba vyriešiť. Tie problémy, ktoré s tým nastávajú, pretože to je proste obrovská plocha na teplo, obrovská plocha na vietor, obrovská ako keby keď to zaťažuješ takúto veľkú plochu vetrom, tak natesnenia proste vo veľa oblastiach sme boli dosť často v tých okrajových zónach, kde sa tie problémy vyskytujú častejšie. Tam sme ich museli nejako riešiť. Toto boli teda prekryté výplne začiatok našeho poznania pre prekryté výplne. To je asi taký polka života Gavy, alebo... Ani to nie je začiatok poznania. My sme prekryté výplne vyrábali od 2004. Od 2004. sa robili prekryté výplne? Áno, ale nevedeli sme, aké všetky problémy sú s tým. Nerobilo sa ich tak veľa, takže tie problémy, keď sa vyskytú v 1%, tak ich nemáš tak veľa. Tak keď sa niečo stane, tak si myslíš, niekto niečo pokazil. Niekto niečo odflákol. Ale to nie je tak. Aké sa robili v 2004? Normálne bežné výplne, hliníkové výplne sa robili od 2004. prekryté. Akurát mali tuhé jadrá
lepili sa tvrdým lepidlom, proste všetky veci, na ktoré sme prišli až pri tangu, sa ešte vtedy nerobili. A aké boli ďalšie vynálezy, alebo respektíve inovácie, ktoré GABA priniesla po tangu? Tým, že prekryté výplne sú len taká menšia časť tej celkovej produkcie, tak tie inovácie, ktoré tango v sebe malo a to poznanie, na ktoré sme prišli počas vývoja toho tanga, sme sa pokúšali preniesť aj do bežných vložených výplní. To znamená do toho nášho hlavného prúdu, to, čo dodávame našim zákazníkom a vedeli sme už vtedy, že čím je hrubšie výplň, tým je s tým väčší problém a tam treba niečo zmeniť a preniesli sme z tanga, v 2014 sme zaviedli tzv. Jadro F, mäkké alebo pružné jadro a postupne sme ho zavádzali do väčšieho a väčšieho objemu produkcie. Čom je lepšie pružné jadro? Oproti tuhému? Je lepšie v tom, že deformácie, ktoré výplň má, neprenáša až také veľké sily do krídla. Oveľa jednoduchšie ho vystrieš ako tuhé jadro. To znamená v podstate, že tá výplň zvykne ohýbať krídlo? Áno, krídlo sa ohýba aj samo. Okay. Ale výplň tomu napomáha. A keď máš veľmi tuhú výplň, tak tie síly, ktoré sú potrebné na vystretie tej výplne, sú veľmi silné a keď máš výplň s nižšími silami, tak to tým dverám urobí podstatne lepšie. A prečo sa výplne aj profilové systémy ohýbajú? No pretože oni sú na rozhraní exteriéru a interiéru a sú tam iné podmienky v exteriéri, iné v interiéri. Keď máš okno o presklenené dvere, že je tam iba sklo, tak všetká energia tepelná, ktorá príde od slnka na tie dvere, tak ti cez to sklo prejde donútra. Zohreje ti interiér. Ale keď tam máš plné dvere, nemáš tam žiadne sklo, tak všetka tá tepelná energia ostane v tých dverách a s tými dverami začne cvičiť. OK. A teda to pružné jadro robí to, že ono absorbuje tú silu? Alebo... Nie, to pružné jadro robí to, že umožní dilatáciu tomu exteriérovému povrchu. Dilatáciu? To znamená rozťahovanie a sťahovanie. OK. A zároveň poskytuje tým dverám dostatočnú oporu proti zvesovaniu, lebo má takú tú svoju časť interiérovú, o ktorú sa tie dvere môžu oprieť voči zvesovaniu a menej teda zaťažuje krídlo. Neznamená to, že ho nezaťažuje vôbec, alebo že by sa tie dvere alebo tá výplň nekrivila. Kriví sa tiež, ale oveľa jednoduchšie sa dá udržať v rovine. Čiže vlastne nevytvára takú silu na to krídlo. Áno. A to berieš ako najlepšiu inováciu, ktorá GABA... Tých inovácií, ja neviem, či je to najlepšie. To sa asi nedá povedať, že čo je najlepšie a čo je najhoršie. Je veľká spústa drobných inovácií, ktoré ako ten drobný kúsok ti neprídu až také rozhodujúce. Ale keď ich dáš dohromady, tak to urobí rozhodujúci celok. OK, rozumiem. A možno to bude v tejto mojej ďalšej hre trochu lepšie vysvetlené pre divákov. Vedel by si povedať život GABY skrz inovácie, ktoré tam prišli? Fú, strašne ťažká téma, lebo si na všetky ani nespomeniem. Tak iba tie dôležité. No, musím sa na ne spomenúť, lebo niektoré inovácie sú teraz tak samozrejme, že ani nevie, že to vtedy boli inovácie. Je to naozaj veľká spústa vecí, veľmi ťažká otázka, aby si pomenoval, tak keď ti poviem, že čo je na Porsche také najlepšie, že čo robí Porsche, tak povie, že motor. To, že vyzerá už 60 rokov rovnako. No, a vidíš, že pre mňa je to podvozok, motor, všetky tie súčasti, ktoré ľudia nevidia a to je pre mňa to Porsche, zavesenie kolies a ja neviem čo všetko, čo na prvý pohľad nie je vidieť. Čo na prvý pohľad nie je vidieť na našich výplniach? No staráme sa, aby na prvý pohľad nebolo vidieť nič. Že z toho, čo preto musíme spraviť, aby to nebolo vidieť. Aby to vyzeralo veľmi jednoduché. Čo si myslíš, že keby ľudia vedia o našich výplniach, alebo to, čo do toho ide, tak by si ich viacej vážili? Alebo že by... Toto je nie že zložitá otázka. Každá jedna činnosť, ktorú na svete robíš, má svoje špecifiká a má svoje nuancy, svoje drobnosti, ktoré laik nevidí, ale bez nich je to úplne zlé.
To je jedno, či pečieš chleba, vyrábaš výplne, robíš auta, stávaš budovy alebo cesty. Proste je tam strašná spústa drobností, ktoré... Daj príklad pre drobnosť na výplni. Ja neviem, pružné zalepenie skla, pružné zalepenie... Pružné zalepenie skla. Prečo potrebuješ pružné zalepenie skla? Potrebuješ to kvôli tomu, pretože spájaš dohromady dva prvky, z ktorých každé má iný koeficient teplnej rozťažnosti a koniec koncov aj inú teplotu. To znamená, tie prvky sa po svoje musia nejako pohybovať a keď sa nepohybujú, tak buď to namáhajú lepiaci spoj, alebo prichádza k deformácii. To je výborná odpoveď na moju otázku. Veľa vecí v našom biznise sa točí okolo spojenia, zalepenia, ale nie len takého zalepenia, aby to držalo, ale aby to držalo v tých podmienkach. Aby to umožnilo tomu, povedzme, sa pohybovať. Aby sme nekládli prekážky fyzike. Máš pocit, že je lepšie, keď inovuješ alebo keď vymýšľaš niečo v technickom štádiu, je lepšie sa používať fyziku alebo ju proti nej bojovať? Fyziku musíš stále používať, proti fyzike sa nedá bojovať. Vieš povedať príklad? Ja neviem, keď sa pokúšaš ponoriť nafúknutú loptu, tak bojuješ proti fyzike. V podstate vytláčaš okolitú vodu, ale keď ju pustíš, znova sa vynorí. Takže nevieš bojovať proti fyzike. Keby som to prehnal, keď tú loptu ponoríš veľmi hlboko, tak ti ju ten tlak vody rozpučí. Takže najlepšie je stále využívať tú fyziku. No musíš ju využívať. Ty len musíš prísť na to, čo všetko na to vplýva. A ak sa ti to podarí dopredu na všetky tie parametre prísť a vyriešiť ich, tak máš garantovane dobrý výrobok. Ale skoro nikto nepríde na všetky parametre. Príde na väčšinu, ale nejaké drobnosti na ne zabudneš, alebo ani ťa nenapadne, že aj toto na to vplýva teraz. Rozumiem. Poďme teraz možno trochu do takej filozofickej časti tohto rozhovoru, keďže už sme niekde pri konci. A čo by si chcel odovzdať ďalšej generácii v káve? Na čo by si chcel, aby určite nezabudli? No, chcel by som hlavne odovzdať to, aby zistili, že keď sa naozaj budú snažiť o dobrý produkt, o dobrú službu, o dobrú prácu odovzdať. Keď odovzdajú dobrú prácu, tak sa to vždycky zúročí. Ako vnímaš vzťah otca a syna na pracovisku v tvojej firme zatiaľ? Ako obojstranne poučný. Čo si sa naučil? Veľa vecí. Naučil som sa, že musíš sa na veci pozrieť aj z druhej strany. Naučil som sa, že keď niečo vysvetľujem človeku, ktorý má úplne iné priority, úplne iné videnie sveta, tak mu to musím vysvetliť inak, alebo 5 krát, alebo 6 krát, pretože ma nechápe. A naopak, on keď mi vysvetľuje nejaké veci z jeho sveta, tak ja im nerozumiem. A vieš definovať, čo znamená byť úspešný, alebo čo je pre teba byť úspešný? Pre mňa byť úspešný v mojom veku a v mojom poznaní znamená mať dobrý rodinný život, žiť s ľuďmi, ktorých máš rád a nemať obavu o to, či budem mať kam prísť do práce, alebo či budem mať za čo uspokojiť potreby svojej rodiny. Máš nejaké výhľady na ideálny dôchodok? Čím nehovoríme, že sa zberáš do dôchodku? Ideálny dôchodok si predstavujem tak, že časť roku cestujem, alebo nejaké časti roku cestujem manželkou. Časť roku sa zaujímam o to, čo sa deje vo firme a časť roku sa teším z vnúčat. Na toto neviem, čo povedať. Pýtaš sa na ideál. Tak, zameral by som sa na tie prvé dve časti. Mňa by zase potešila tá tretia. Keď, vieš, potrebuješ mať ľudí, ktorých môžeš rozmaznávať. Deti musíš vychovávať, vnúčata môžeš rozmaznávať. Ja nechcem, aby si mi rozmaznával deti, to bude hrozné. Ja viem. Že sa na to teším. Jaj, bože môj.
Ale tak, dobre, verím, že toto ešte... Máme veľa podcastov predtým. Ale ja by som ešte chcel ďalších pár otázok, keďže mám túto príležitosť. Viem, ako dôležitá bola moja babka, tvoja mamina pre teba. A mňa zaujíma to, že možno aby si to priblížil túto divákom viacej, kebyže sa točí film o tvojom živote a má niekto hrať tvoju babku, tak kto by ju hral? Tam moju babku, tvoju maminu, tak kto by ju hral? Fúha, ani neviem ti povedať, kto by ju hral, pretože to veľmi závisí od toho poňatia toho, ale moju maminu prezývali železná lady. Mm-hmm. A musel by to byť človek, ktorý je schopný zahrať plno emócií a nedať ich na sebe najavo. Ja som mal presne v hlave odpoveď na túto otázku. Ja si viem predstaviť iba Meryl Streep. Je to možné, ale možno, že by to zvládli aj niektorí iní. Ja si to neviem predstaviť, ale áno, ona je jedna z tých adeptík na to, ale tam skôr ide o to, aby to celkovo vypovedalo tú skutočnosť, ktorá sa žila, aby to nebolo také ako keby jednostranné, lebo na to sa dá pozerať ako aj na prvý pohľad to môžeš mať ako necitlivého človeka, alebo naopak môžeš to mať ako človeka, ktorý nedáva najavo svoje emócie, ako uzavretého človeka. Proste veľa vecí alebo z veľa uhlov pohľadu sa na to môžeš pozrieť, ale pre mňa je tá mamina tak komplexný človek a tak neuveriteľne dobrý, že by som naozaj chcel, aby tam bolo všetko. Akú najlepšiu radu ti dala do života? A o čo najlepšie ťa naučila? Podľa teba. Vieš čo, skôr ma... tí rodičia, alebo tí ľudia, s ktorými žiješ v domácnosti, tak či chceš, alebo nechceš, kopíruješ ich podvedome. A jedna z takých vecí, ktoré som si u tej mojej maminy všimol, že sa nevzdávala. Za celú dobu, čo ju poznám, za skoro celú dobu, čo som ju poznal, tak vždy študovala nejakú školu. Stále bola väčšiný študent. Ja som maturoval a ona robila štátnice na vysokej škole. Predtým mala neviem, aké kurzy, predtým robila strednú školu popri zamestnaní, predtým robila učňovku, lebo proste bola z také rodiny, kde nemohli ísť na strednú školu. Neustále študovala nie preto, aby mohla robiť niečo iné, ale stále študovala preto, aby mohla robiť to, čo robí. Počkaj, čo? Moja mamina robila v podstate v konštrukcii, v rozmiestnení strojov na halách, o tom, ako tie stroje v budúcich výrobách budú uložené, alebo keď sa nejaké stroje menia, ako sa to celé zrealizuje. A vzhľadom k tomu, že bola zamestnaná po strednej škole ako kreslička, to znamená, niekto iný to nakreslil, ty asi nevieš, ako to funguje, ale nakreslil sa podklad na výkres, to sa potom opavzovalo na pauzák a ten pauzák išiel do rozmnožovacieho stroja, z ktorého sa urobili výkresy, viacero výkresov pre ostatných ľudí. A bola tá kreslička. Takže v podstate prekreslovala cudzie nápady. Pritom, keď si všímavý človek, tak zistíš, ako to funguje. A časom začala kresliť aj tie podklady. Viac rokov kreslila tie podklady a nakoniec prišla situácia, kedy bolo treba odprezentovať to, ako sa to celé bude, celá tá výmena tej technológie na tej hale diať. A nebol tam šéf. A niekto to musel spraviť, tak napísala k tomu správu, celé to odprezentovala, stala sa s nej tým, ako keby samostatná konštruktérka. Už to robila sama. Všetci jej dôverovali, robila to dobre, ale prišli nové predpisy, že proste musí mať, ja neviem, taký kurz, tak si ho spravila, musí mať onaký kurz, tak si ho spravila. Potom prišla, musí mať vysokú školu, tak si spravila vysokú školu, aby mohla robiť to, čo robila. Takže ako keby nevzdávala sa tej svojej práce, neodišla od toho, ale venovala tomu plno energie. Ja by som ti chcel poďakovať, že si našiel čas
a že sme mohli spáchať ďalší podcast. Verím, že nás čaká ešte veľa ďalších takýchto sedení oproti sebe. Tak ja sa na ne budem tešiť. Mňa to tiež baví. Zistovať, čo je v tvojej hlave. Verím, že aj vás to aspoň trochu bavilo a do budúcna sa vidíme. Majte sa.